Ideš si zabehať, vyhráš 64 litrov mlieka, skončíš pri DJ-ovi, ale poďme na to postupne. Dnes ťa beriem na úplne prvý bakery run. Dúfam, že ste precítili moju angličtinu. Tu už prichádzam do fachu, môžete vidieť Jakšu, ako si tam fotí veci. Ja som bol na registrácii, ale ja som nevedel, že ty si môžeš robiť pred registráciou ešte registráciu, takže chápeš, že bol som akože mimo zoznam. Moje čarovné číslo bolo 103, všetko mali premyslené do detailov, milujem tento kybel kávy. Fach sa nachádza v Mozartovom dome na Venturskej. Tuto je taký malý unboxing, veci, čo sme dostali. Áno, číslo 103 ste už mohli vidieť. Takto mi popadali všetky pripínačky, ktoré mi mohli spadnúť, taká rozcvička pred rozcvičkou. Toto je nová časť fachu, ktorá ešte nie je otvorená. Tuto sme čakali na neviem koho, lebo už bolo 9:30, tu sme sa išli rozcvičiť. Pozrite, koľko nás bolo, my sme sa to normálne tlačili, niektorí ani necvičili, nemali sme sa kam pohnúť. Tu som si natiahol sval na stehne ešte včera na tréningu, takže to dosť bolelo. Tu už ideme dole po Venturskej, ľudia sa pri nás zastavovali, fotili sa s nami, tlieskali nám, bola to úžasná energia a my sme iba vyrazili. Na jednotlivých úsekoch sme mali takýchto kamošov, ktorí nás podporovali. Ešte pár pravidiel, odtiaľto sme vyrážali, kto chceli súťažne, sme sa bavili, že nech idú dopredu, my ostatní, ktorí sme si to išli užiť, sme išli pozadu. Takto som chcel získať novú energiu, nových ľudí, nové zážitky. Tuto sme sa točili, by the way, som bol dosť prekvapený, že idem na zážitok, ale nikto nešiel za mnou. Idem. Žmurk, v tejto komunite najviac ide značka Hoka, ktoré si ja už hľadám 4. deň. Neviem si vybrať spomedzi všetkých, prosím, odporúčte mi najlepšie. Tu už ideme naspäť do fachu. Privítala nás party na celú ulicu, tu už nám Jakša rozpráva, že sa máme občerstviť, máme si zobrať, na čo máme chuť. Všetko bolo na účet podniku, takže tu sme už naozaj boli na Slovákov. Ich domáci chlebík nemá absolútne chybu, jedno maslo bolo slanšie od druhého, ale neviem, či poznáte fach, majú úžasné veci. Tu už je výherca v mužskej kategórii, viete, čo bola výhra? Práve som sa to dozvedel. Koľko kil vážiš, toľko litrov mlieka dostaneš. Máš si zo sebou odniesol 64 litrov mlieka, nepýtajte sa ma ako, neviem to. Slečna si zobrala so sebou 60 litrov. Čo by ste robili s takým množstvom mlieka? Dajte mi vedieť. Kto sa na budúce ku mne pripojí?